Je tu ďalší diel série Rondo Go Quiz. K dispozícii mám iba dva životy, žiadnu napovedu. Mám ovplyvnenie, dvakrát toľko bodov za správnu odpoveď. Takže sa oplatí odpovedať správne. Obťažnosť stredná. Koľko minimálne mincí musíme presunúť tak, aby sa z uvedeného útvaru stal tvar pripomínajúci pyramídu? No tak tieto tri môžeme nechať ako ten vrchol. Dokonca môžeme využiť aj toto. Takže tieto štyri by tu mohli zostať. Takže tri. Minimálne tri. Aký chemický vzorec má kyselina siričitá? H2SO3. Dobre, máme jednu napovedu, dobrú napovedu, hlasovanie ostatných. 4 ťažké. Ktorá bielkovina je základná stavebná hmota spojivových tkanín? Dal by som kolagén, ale neviem. Je to kolagén. Ktorý z týchto hercov nehral vo filme Pearl Harbor? Tak to som si mal... Nehajte radšej. Toto dáme Matt Damon. Úplný tip. Kto nepatrí do hlavnej šestice v seriáli Priatelia? Ktorý slovenský hrad je zapísaný v zozname kultúrneho dedičstva UNESCO? Spišský. Myslím, že kvôli svojej veľkosti. Dobre. Posúvam sa o 136 miest. Nebezpečná odmena. Ide iba o rondony, takže to ma príliš nevzrušuje. Mám ich dosť. Vo filme Snowboardiaci si zahral hlavnej úlohe spolu s Jižím Mádlom Vojta Kotek. Roman Kreuziger je český cyklista. Dobre. Spustiť úlohu 12 eur do shopu, to nikdy nevyužijem. Do akého mora sa vlieva rieka Volga? Tá tečie na juh. Takže by to mohlo byť Čierne more. Nie. Na sever. Do Kaspického sa Volga vlieva. Takže Volga do Kaspického. Ako sa volal americký detektív vo filme Adela ešte nevečerela? Nick Carter. To bolo tuším dočolomanský. Čo bolo zámienko v vyhlásení prvej svetovej vojny? Sarajevský atentát. To je autorom diela Válka z Mloky. Karel Čapek. Dobre. Ešte jeden život. No. Keby sa mi toto podarilo, tak toto video by bolo pravdepodobne potom dlhé. Ak sa nepodarí, tak končím. A 8 ťažkých, takže malá nádej. Ktoré minerály sú zodpovedné za pevnosť kostí? Vápnik tam bude. Vápnik s čím? Železo, vápnik? Nie. Vápnik a fosfor. Vápnik a fosfor. Týmto končím toto video.